nám slnečko. Hory, doliny, vy symbol kraja mojej občiny. A vo vás ľúbim všetko, čo dáva ducha ľudu môjmu. Ľúbim vás piesne ľubozvučné, čo ľud môj dušu do nich svoju vlial. V nich zrkadlí sa vôľ i radosť gospolo. Nuž čujte z bohatstva i aspoň úlomok. Ore, Janik, ore, to zariecké pole, jeho žúte lásky, jeho žúte vlásky. Hej, vetrík popukuje, jeho žúte vlásky, jeho žúte vlásky. Hej, vetrík prepukuje, jeho žuté vlásky zlatú farbu majú. Zdaleka dievčence, zdaleka dievčence. Hej, za ním pozierajú. Zdaleka dievčence, zdaleka dievčence. Hej, za ním pozierajú. Vážení hostia, drahí rodáci, milí priatelia, francúzsky spisovateľ Romanin Roland hovorí: ak chcete poznať dušu národa, čo je v nej najhlbšie skryté, najlepším spôsobom je naučiť sa rozumieť piesňam jeho ľudu.
Pieseň a ľudové umenie je pravda sama. Tu netvorí a nekomponuje ten, čo ju naozaj neprežil, hlboko neprecítil. V tejto kultúre by sme mali aj my otvoriť svoje srdcia, veď ona je studnicou istoty, zdrojom radosti, optimizmu a národnej hrdosti. Vážení priatelia, milí hostia, aj my sa tu dnes schádzame, ľudia z Púchovskej doliny, ale i odinakiaľ, načerpať z čistého prameňa živej vody, nájsť svoj obraz v studienke pod lesom, kde naši otcovia i matky hasili smäd v potu tvári, boriac sa životom. Schádzame sa tu pohľadiť svoj domov, svoje miestečko v spomienkach na detstvo, mladé roky, dni tvrdej reality, ale aj na dni radosti v rodinnom krbe, v náručí matkinom. Schádzame sa tu starí, túžiaci poznávať, čo už dávno prešlo, mladí vidieť v obrazoch a prijať ponúkajúce ponaučenie pre múdrosť samú. Nuž, príjmite vrelé privítanie všetci bez rozdielu, rovnako vám k dobrej pohode a nám ku potešeniu. Osobitne si však dovolujem privítať našich drahých hostí. Rodinu Kuzmovú, deti po pánu Kuzmovi, učiteľku Vierku Džupovú a Želku Tordajovú. Profesora, inžiniera, architekta Dušana Kuzmu s manželkou. Rodinu po pánovi Jánovi Gerikovi, pána doktora Branislava Gerika s manželkou. Zástupkyne Slovenského národného múzea v Martine, pani doktorku Pančuhovú a pani doktorku Králikovú. Zástupkyne Matice Slovenskej, doktorku Sedlákovú a doktorku Jarmilu Paličkovú. A samozrejme všetkých potomkov prvej národopisnej výstavy Českoslovanskej v Prahe. mája 1993 sme si pripomenuli 100. výročie
výročie od usporiadania Národnopisnej výstavy Československej v Prahe. Konkrétne u nás v Slovenskom národnom múzeu v Martine výstavu nazvanou Zasvetené Slovenské, ktorú sme slávnostne aj za prítomnosti vašich spoluobčanov sprístupnili 21. mája tohto roku. Som veľmi rada, že si toto výročie pripomíname aj u vás pri príležitosti osláv 520. výročia založenia obce. Práve u vás ho nemožno opomenúť, pretože aj vaši rodáci spolu s obyvateľmi Maríkovej a Vydrnej, ako aj obyvatelia Detvy, Martina a iných slovenských obcí a miest sa o prezentáciu Slovenska na nej nemalou mierou pričinili a aj sa jej zúčastnili. Zásluhou členov vašej folklórnej skupiny sa podarilo zistiť mená účastníkov Národopisnej výstavy Československej zo Záriečia a z Vydrnej. Z Vydrnej to bol pán Kubány s manželkou, pani Božena Jancíková, pani Mária Jancíková, pán Štefan Jancík a pani Pavla Jancíková. A ešte pani Anna Zigová. Pani Božena Jancíková v Prahe bola ako 17-ročná. Veľmi rada hovorila o svojej ceste i o návšteve Národopisnej výstave Československej v Prahe, zvlášť svojim deťom. Mala veľmi blízky vzťah k ľudovej kultúre a patrila k výborným informátorkám pána správcu Slovenského národného múzea v Martine, vášho rodáka, pána Jána Gerika. Národopisnú výstavu Československa. Vedecký a kultúrno-politický význam výstavy ani po storočnom odstupe neupadá. Dokonca pri objektívnom historickom hodnotení jej význam úmerne s časovým odstupom stále vzrastá. Výstava nielenže znamená medzník v rozvoji národopisnej vedy, ale je i neopakovateľným dokladom toho, čo znamená štúdium ľudovej kultúry pre potreby národného života a pre obhajobu národnej existencie. Z uvedených hľadísk je naša spomienka na Národopisnú výstavu Československu veľmi aktuálna a verím, že sa budeme k jej odkazu aj naďalej vrácať. A na záver mi prosím dovolte ešte v mene Muzeálnej slovenskej spoločnosti a Slovenského národného múzea v Martine poďakovať sa účastníkom Národopisnej výstavy Československej v Prahe v roku 1895, teda obyvateľom Maríkovej, Detvy a Vydrnej za skvelú reprezentáciu našej ľudovej kultúry. Ďakujem za pozornosť. Ave
Počúvajte, chlapíci, čo vám budem vyprávať. Maríkovej úradovej na vojnu bujú brať. Maríkovej úradovej na vojnu bujú brať. Na rohu, tam sa oni radzili, koho že by ulápili a do boja vepchali, koho že by ulápili a do boja vepchali. Je škoda, ten musí robiť doma, a chudobný pre nevoľný, ten musí ísť do boja. A chudobný pre nevoľný, ten musí ísť do boja.
Dolina odpradávna pútala pozornosť vzácnych ľudí pre jej bohatosť v ľudovom umení. Títo využili nadanie ľudu a cieľavedomým postojom i pôsobením mali veľký vplyv na zveľaďovanie týchto hodnôt.
však lenoší. V tom krásném svítá